20. septembra 1912 sa v spišskej dedine narodil učiteľ, ktorý sa stal partizánskym veliteľom. Bojoval proti Maďarom, potom musel bojovať po boku Nemcov na fronte, kde nechcel byť. Napokon zo slovenskej armády dezertoval, vytvoril vlastný partizánsky oddiel a zahynul s puškou v ruke. Komunisti z neho urobili svetca a ikonu. Pomenovali po ňom ulice, školy, pionierské oddiely. A pritom on sám komunistom nikdy nebol. Toto je príbeh Jana Nálepku. Od začiatku až do konca. Jan Nálepka sa narodil 20. septembra 1912 v Smižanoch pri Spišskej Novej Vsi. Otec Michal bol tesár a malorovník, ktorý viackrát odišiel zarábať do amerických baní, aby rodine zabezpečil lepší život. Mama Mária bola podľa všetkých svedectiev rozhľadená a sčítaná žena. Vychovali spolu 8 detí, 5 synov a 3 céry. Jan bol jeden z nich. Po základnej škole odišiel študovať na učiteľský ústav do Spišskej Novej Vsi. Absolvoval ho v roku 1931 a nastúpil učiť. Pôsobil na viacerých miestach: v Dolnej Varíkovej, Bielých Vodách, Stupave, Porube pod Vyhorolatom. Nebol to tichý úradník. Písal pod pseudonymom kritické články do novín, otvorene sa postavil napríklad proti stavebným plánom vedenia školy v Smižanoch, ktoré považoval za nevyhovujúce pre deti. Spor sa dostal až pred súd a dokonca zasiahol aj miestny biskup. Bol to muž s názorom a s odhodlaním. V roku 1934 nastúpil Nálepka na vojenskú presečnú službu. Osvedčil sa natoľko, že bol prijatý ako dôstojník z povolania. Slúžil pri pešom pluku v Michalovciach. Prišiel 15. marec 1939. Rozpadlo sa Československo. Vznikol slovenský štát. Ale 8 dní na to, 23. marca 1939, zaútočilo Maďarsko bez vyhlásenia vojny na východné hranice Slovenska, nediplomatickou nótou, delostrelectvom a pešiakmi. Nálepka sa ocitol v epicentre. Michalovce boli prvou líniou. Práve tu 8. maďarský armádny zbor tlačil cez rieku Uch na slovenské pozície. V kasárniach panoval chaos. Českí dôstojníci odchádzali, zostávajúci Slováci v chvate nastupovali na auta a vyrážali brániť hranice. Nálepka s nimi a poznal terén lepšie ako ktokoľvek iný, lebo nedávno učil v nedalekej nemeckej Porube. Boje trvali niekoľko dní. 24. marca maďarské letectvo zbombardovalo Spišskú Novú Ves. To isté mesto, kde Nálepka kedysi chodil na učiteľský ústav. Slovenské jednotky napokon zastavili postup a stabilizovali hranicu. Zaplatili za to 21 životmi. Pre Nálepku to bol prvý skutočný boj. A nebol posledný. A taká poznámka na okraj, títo obrancovia Slovenska boli v roku 1945 z učebníc vymazaní. Hrdinou za šmahom ruky stali zradcovia Československa. 10 ročia sa o nich nesmelo hovoriť. Nálepka bol jedna z mála výnimiek. Ale len preto, lebo ho komunisti potrebovali na iné účely. 22. júna 1941 Nemecko napadlo Sovietsky zväz. A slovenský štát, ako spojenec Tretej ríše, musel poskytnúť vojakov. Slovenská armáda vyslala na východný front 2 divízie. Rýchla divízia postupovala s frontom. Tá druhá, zaisťovacia divízia, dostala inú úlohu: strážiť komunikácie, železnice a zázemie na okupovanej Ukrajine a Bielorusku. Znie to pokojnejšie, no nebolo. Nálepka slúžil práve v zaisťovacej divízii v 101. pešom pluku. Začiatkom roka 1942 bol povýšený na stotníka a vymenovaný za náčelníka štábu v Ovruči na Ukrajine. A práve tu, v Ovruči a v okolí, začal vídať veci, ktoré sa nedali ignorovať. Slovenské jednotky mali za úlohu chrániť nemecké komunikácie. V praxi to znamenalo byť súčasťou okupačného aparátu. Okolo nich Nemci vypaľovali dediny, deportovali civilistov, strieľali ľudí za podozrenie zo spolupráce s partizánmi. Jeden z vojakov, Rudolf Mečinec, to neskôr opísal takto: Slováci nestrieľajú do Rusov. Plačeme, keď nám za to ruské mamičky ďakujú. Nemôžeme za to, že nás násilím obsadili. Nemecké velenie si situáciu uvedomovalo tiež. Slovákov začali interne nazývať partizáni číslo 2. Napokon ich museli z frontu stiahnuť úplne. Nálepka myslel rovnako ako Mečinec. A na rozdiel od väčšiny sa rozhodol konať. V auguste 1942 Nálepka urobil prvý krok. Pod krycím menom Repkin poslal partizánom tajný odkaz. Súdruhovia partizáni, veľmi dobre vyhadzujete nemecké vlaky a transporty. Ničte ich vodne v noci. Nebudeme vám brániť. Nezabíjajte našich vojakov, prejdeme na vašu stranu a s vami budeme byť Nemcov. Zároveň skupinkám partizánov predával informácie o pohybe nemeckých vojsk. Sabotoval trasy, ktoré mal chrániť, a v októbri 1942 bolo podminovaných a zničených niekoľko nemeckých vlakov na úseku, ktorý strážil práve jeho pluk. Partizáni a miestne obyvatelia z trosiek vyberali cukor, soľ a múku. Na Vianoce 1942 mal Nálepka pripravený oveľa väčší plán. Celý jeho pluk prejde naraz k partizánom. Bolo dohodnuté, partizáni na oko prepadnú pozície, aby prechod vyzeral ako nútená kapitulácia. V dedine totiž stala aj nemecká jednotka. Tu mali zneškodniť spoločne. Vojaci boli pripravení. Zbrane boli pripravené. V poslednú chvíľu to jeden ašpirant vyzradil.
prišla správa, že sa blíži pancierový vlak a veliteľ divízie posiela vojenskú políciu. Partizáni sami odporúčili plán odložiť. Represálie by boli príliš veľké. Nálepka si o tom poznamenal. Koza dojí krv. Plán sa zrútil. Pokračoval tajne ďalej. Keď sa skupina prezradila, poľný súd zaisťovacej divízie ho 2. júna 1943 odsúdil na trest smrti povrazom. Bolo to neskoro. V noci zo 14. na 15. mája 1943 nálepka spolu s ďalšími niekoľkými dôstojníkmi navždy opustil slovenské pozície a prešiel k partizánom generála Saburova. Za sebou nechával hodnosť, plat a zákonnú ochranu. Pred sebou mal rozsudok smrti a partizánsky les. Okamžite dostal úlohu zorganizovať zo slovenských vojakov, ktorí postupne prebiehali k partizánom, vlastný bojový oddiel. Do jesene 1943 prišlo k partizánom okolo 100 slovenských vojakov. Nálepka ich zorganizoval do 1. československého partizánskeho oddielu a stal sa jeho veliteľom. Slovenský dôstojník, odsúdený na smrť vlastnou armádou, teraz velil vlastným ľuďom v boji proti tej istej armáde a proti Nemcom. Nálepkov oddiel nebol pasívny. Prepadával nemecké konvoje, oslobodzoval dediny, viazal nepriateľské sily. A nálepka velil osobne, z predných línií, nie zo štábu. Generál Saburov sa o ňom prvýkrát dozvedel od miestnej ženy, ktorá s jeho pomocou ušla z Ovruča hodinu pred vlastnou smrťou. 16. novembra 1943 sa oddiel blížil k ukrajinskému mestu Ovruč. To isté miesto, kde nálepka pred rokom a pol slúžil ako náčelník štábu 101. pluku. Dobre poznal jeho ulice, mosty, okolie. Keď sa sem vracal v partizánskej uniforme, miestni obyvatelia ho spoznávali. Niekto začal spievať. Slovečskej mamičky pekných synov máte. Ráno oddiel bez jedinej straty obsadil strategický most cez riečku Norin, tzv. Tisov most, ktorý pred polnovým polrokom postavili sami vojaci zaisťovacej divízie. Potom vošli do mesta. V noci zaútočili na železničnú stanicu. Na koľajniciach stal obrnený vlak. Spoza násypu vyšľala zelená raketa. Mŕtvovoľné svetlo zalilo tváre partizánov. Nálepka rozdiel úseky, dal posledné pokyny a zavelil dopredu, smelo. Počas boja o stanicu bol zasiahnutý. Zomrel na mieste. Mal 31 rokov. Poľný súd ho odsúdil na smrť. Zahynul skôr, ako mohol byť rozkaz vykonaný. Po skončení vojny ho vláda Sovietskeho zväzu posmrtne vyznamenala titulom hrdina Sovietskeho zväzu, ako jediného Slováka v celej druhej svetovej vojne. Bol to mimoriadny čin a komunistická propaganda sa toho okamžite chytila. Po roku 1948 sa nálepka stal ikonou. Ulice, školy, pionierské oddiely, továrne. V roku 1957 nakrútili hraný film Kapitán Nálepka. Vykreslali ho ako zapáleného komunistu, bojovníka za socialistickú myšlienku, vzor pre mládež. V Spišskej Novej Vsi postavili jeho sochu, presne na mieste, kde predtým stal pomník Milana Rastislava Štefánika, ktorý museli odstrániť, aby urobili miesto. Bol to však výmysel. Nálepka nikdy nebol členom komunistickej strany. Pred vojnou bol členom agrárnej strany. Komunistickú politizáciu v armáde odmietal a otvorene kritizoval. Nazval sa pre ideu slovanskej vzájomnosti a odpor voči fašizmu, nie pre Marxov kapitál. Paradox histórie. Komunisti ukradli odkaz muža, ktorý by ich pravdepodobne nenávidel, a postavili ho na miesto muža, ktorého skutočne obdivoval. A po roku 89 ho spoločnosť zhodila z piedestálu spolu so všetkým ostatným, bez toho, aby si niekto dal námahu rozlíšiť klamstvo od pravdy. Tesne pred odsunom z Ovruče, v auguste 1942, keď ešte stále nosil slovenskú uniformu a vedel, čo sa chystá urobiť, napísal nálepka list priateľke Márii. Jeden odsek z neho znie takto. Úlohy, ktoré plníme teraz, vyžadujú celého človeka, všetky jeho nervy a pozornosť. Bol som vždy dôsledný v plnení povinností, som aj teraz. Prestal som už dávno myslieť na to, že aj mne patrí nejaké to šťastie v živote. Vtedy, keď ide o viac než o šťastie moje, jedinca. Ján Nálepka bol učiteľ, ktorý sa stal vojakom. Vojak, ktorý odmietol bojovať na nesprávnej strane. Partizánsky veliteľ, ktorý zahynul so zbraňou v ruke v meste, ktoré dobre poznal. Nebol komunista, nebol svetec. Bol to odhodlaný človek, ktorý sa v konkrétnom momente rozhodol riskovať život preto, čo považoval za správne. Jeho príbeh si zaslúži byť vyrozprávaný správne. Nie ako komunistická ikona, nie ako zabudnutý démon postkomunistickej rehabilitácie, ale ako to, čím bol človek. No a čo si z tohto príbehu kapitána Jana Nálepku beriete vy? Určite mi o tom napíšte do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite na like, odber či komentár a my sa vidíme na budúce.